No a čo, tak udral si nejakú ženu niekedy, alebo čo? Áno. Áno, viackrát. A aj Rachel dokonca, ale vždycky iba v rámci toho, keď to oni chceli. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, man. Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je nijousTV a máme tu nové video zo show biznisu. Dúfam, že sa vám darí. Pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. Influencerka Rachel Karnižová, ktorú poznáte pod prezývkou Rachellka, odhalila svojho bývalého partnera a známeho slovenského moderátora a muzikanta Tomyho Kottyho, ktorého skutočné meno je Tomáš Drahoš. Tomáško. No, nebolo to nič roztomilé o ich vzťahu alebo o ich spoločných zážitkoch. Nie, nie, to by ste sa divili. Rachel totiž rozprávala o tom, ako ju Tomy fyzicky aj verbálne týral. Predstavte si to, táto pekná a úspešná influencerka, ktorá sa zúčastnila aj na Miss Universe, bola obeťou násilného správania. A čo je ešte horšie, jej ex-partner sa dopustil toho, že ju napadol, hodil do vane, ťahal za vlasy, kopal, fackal a ešte jej vulgárne nadával. A čo je najhoršie na celej tejto príšernej situácii je fakt, že Rachel toto správanie tolerovala od začiatku. No podľa nej to začalo, keď bol Tomy pod vplyvom alkoholu. No vidíte, že alkohol nie je len dobrý kamarát na zábave, ale môže byť aj zlý nepriateľ, ak ho niekto zle zvládne. Takže pamätajte, alkohol nie je vždy vaša najlepšia voľba. Ale späť k story. Rachel sa rozhodla zverejniť fotky so zraneniami, ktoré utrpela po útokoch svojho bývalého partnera a dokonca aj súkromné správy, v ktorých Tomy jej praje smrť a vulgárne jej nadáva. Nenávidím ťa, zdochni, ty p***ná, skúpená, p***ná, ty p***ná, odporná, hnusná, kokot, východňarská, 150 cm skúpená, p***ná, ty kokot, p***ná, čo sa nechala j***ba, ty kokot, negrom, ty kokot, hnusná, skúpená, p***ná, ty kokot, mňa si nechala to, ty kokot, skápať normálne v daždi a nemám kam ísť, lebo nemám kľúče, nič. A teraz budem spať vonku, ty vyjebaná, skurvená p***a, skap, ty kokot, skap, ty kokot, skap v tom vyjebanom mezonete, normálne, že dojdi o všetko, čo máš, ty kokot, ty vyjebaná, skurvená p***a, nikdy v živote ťa už nechcem vidieť, nenavidím ťa, ty kokot, nenavidím ťa, ty skurvená p***a, vyjebaná, škaredá, hnusná, ryšavá, ty kokot, fejková, ty kokot, kurva, nenavidím ťa. Ale nechápem tú Rachelinu logiku, že nechce na ňo podať trestné oznámenie, lebo by ho tým zničila. To sa tak nerobí do psej matere. Ona len chcela, aby sa to už neopakovalo, a to nielen jej, ale aj iným ženám. Takže želáme Rachel, aby sa rýchlo dala dokopy a čím skôr sa ukázala na OnlyFans a Tomy mu, aby si našiel odbornú pomoc, lebo toto jednoducho nie je v poriadku. A vám ľuďom pamätajte, že domáce násilie je vážny problém, ktorý by mal byť odsúdený a treba o ňom hovoriť otvorene a vážne. Buďme podporou pre obeťov domáceho násilia a snažme sa spoločne pracovať na jeho prevencii a eliminácii. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.